Deň detí v Čaci priniesol aj tento rok množstvo zábavy, rôznych aktivít a veľa športovania. Už tradične odštartoval ráno pred Domom kultúry, kde žiakov pozdravil primátor mesta Matej Šimášek. Po organizačných pokynoch sa žiaci presunuli na športoviska, kde prebiehali rôzne súťaže. Po obede sa opäť všetci stretli pred Domom kultúry, kde sa vyhodnotili jednotlivé disciplíny. Od 15. hodiny potom vypukla práva nefalšovaná zábava s množstvom aktivít od výmyslu sveta. Celé matičné námestie sa ponorilo do detskej radosti a smiechu. Stať sa na chvíľu policajtom? No, veľmi dobre, len také tie pocity, že myslel som si, že je to neprestrelná vesta, ale nie je to neprestrelná vesta, je to len taká, že vraj ochrana, ale neviem. A bolo to celkom fajné, aj nám pán policaj ukázal obušok a trošku som zasrandoval, spýtal som sa ho, že či má tú pištoľ fejkovú, že ak nie, tak nech ma strelí do čela a povedal, že je to fakt ozajstná pištoľ, ale ukázať nám ju nechcel. To je asi všetko, čo by som vám povedal. A chcel by si byť policajtom? No, dajme tomu, že hej. A práve prečo? Neviem, bavilo by ma zastavovať auta, riešiť nejaké tie problémy, mestia tak. Okrem policajných aut pútali veľkú pozornosť detí aj auta hasičov. Pre mnohé z nich sa tak detské sny aspoň na chvíľu stali skutočnosťou. Aké to bolo stať sa na chvíľu hasičom? Dobré, chúpe. Čo sa ti na tom najviac páčilo? Hanike a tie hasičkových to je. Chcel by si byť hasičom? Áno. A prečo? Lebo majú hasičkových to je. Policajti alebo hasiči. Pre niekoho dilema a pre niekoho úplne jasná záležitosť. Odpovede detí nepotrebujú ďalší komentár. Tak určite asi policajti, lebo dá sa tam trúbiť, môžeš tam sirény zapínať, vypínať a tak ďalej. Policajti, lebo u policajtoch sa proste ma to tak viac zaujalo ako tí hasiči, pretože ma vždycky viac bavilo byť policajtom ako hasičom. A chceli by ste byť radšej hasičmi alebo policajtami? Tak úplne policajtom asi nie, ale vojakom. Ja by som asi chcel byť policajtom, lebo hasiči sú, je to náročnejšie. Myslím si, že to je náročnejšie a policajti, môžeš merať rýchlosť, môžeš ich zatýkať a tak. Čo bolo lepšie, policajné alebo hasičské auto? Hasičské auto. Prečo? Lebo je tam rebrík a veľa tlačidiel. Podľa mňa obidvoje, to sa nedá porovnať, aj tak sú to námahavé práce, takže obidvoje. A chceli by ste byť hasičmi alebo policajtami? Áno. Áno. Tá policajtka. A prečo? Lebo dosť zarábajú. Aby sme pomohli ľuďom a aby sme ich proste ochraňovali. Majú pekné uniformy.
V dave sme našli aj také, ktoré preukázali svoj talent, a to nie len v jednej disciplíne. Vyskúšala som maľovanie, spievanie, hranie na klavíri, na husliach hranie a to je asi všetko. Bavilo ťa to? Áno. A našli sme aj takých, ktorí nám toho veľa nepovedali, ale o to viac sa bavili a užívali si chvíle plné zábavy. Ako sa ti tu dnes páči? Dobre. Vyskúšal si už nejaké atrakcie? Skákací hrad. A čo sa ti na ňom najviac páčilo? Neviem. Zaskakal si už na ňom? Áno. Aké to bolo? Dobre. Chcel by si ešte niečo skúsiť? Neviem. Nie je krajšia vec na svete ako šťastná a usmiatá detská tvár. A tých bolo na Matičnom námestí neúrekom. Veľká vďaka patrí organizátorom, ktorí pripravili krásny program a vďaka ktorým prežili deti nezabudnutelné chvíle.